Firmy často redukujú employer branding len na rekrutingové kampane alebo neustále menia komunikačný narratív, ktorý sa časom stáva úplne nečitateľný. Preceňujú silu svojej komunikácie a myslia si, že musia stále prichádzať s nejakou veľkou senzáciou. Aj keď je kreativita v employer brandingovej komunikácii naozaj veľmi dôležitá a jej význam bude v budúcnosti stále rásť, je dôležité pochopiť, že ľudia nevnímajú vašu značku ako celok, ale skôr vnímajú cez mikromomenty, ktoré musia vysielať jednotnú message. Budovanie značky je teda dlhodobá aktivita, ktorej výsledky sa nedostavia ihneď. A je naozaj mýtus myslieť si, že jedna kampaň bez reflektovania potrieb trhu práce a existujúcich zamestnancov bude dlhodobo funkčná. Ďalšou chybou je, že firmy podceňujú strategické formovanie firemnej kultúry, ako aj značky zamestnávateľa, a nesledujú kľúčové ukazovatele, akými sú miera fluktuácie, starnutie populácie, angažovanosť ľudí alebo čas potrebný na prijatie nového zamestnanca. Je dôležité si uvedomiť, že ak chcete budovať spoľahlivú a inovatívnu firmu vo vzťahu k svojim zákazníkom, potom musíte investovať do spokojnosti aj svojich zamestnancov. Lebo ak to neurobíte vy, urobí to konkurencia. A to sa odrazí nielen v drahšom obsadzovaní vašich voľných pracovných pozícií a schopnosti udržať si existujúce talenty, ale aj v rastúcej nespokojnosti vašich zákazníkov.